Oceán je tajúplné miesto. Ľudia vedia viac o povrchu Marsu, než o živote v oceáne. A tvory, ktoré more obývajú, no, aj tie, ktoré si viete predstaviť, si predstavujete zle. Napríklad taký obrý kraken. Krvilačný netvor, čo potápa lode. Kde na tie veci vôbec chodíte? Krakeni sú majestátne bytosti. Sú to obetaví ochrancovia. Som Ruby Gilmanová. Tínedžerka. Po generácie krakeni chránili moria pred bytosťami, ktoré prahnú pomoci a sú najnebezpečnejšie zo všetkých. Morské víly? Áno, morské víly. Oh. Ale ľudia ich predsa milujú. Strašne ťa milujem! A ja teba, Plankton. No samozrejme, veď ľudia sú hlúpi. Vezmi si ma! Som Chelsea. Morské víly sú sebecké, márnivé narcistky. Som úžasná! Sú najhoršie zo všetkých. Oh, čo sa to deje? Hej, pardon. Si v pohode? Ja viem, čo skrývaš. Si krakenka prestrojená za dievča. Ja už radšej pôjdem. A teraz sa všetci dozvedia pravdu. Kušies. Si pripravená naplniť svoj osud? Chcem iba žiť svoj život. Máš schopnosti, o ktorých ani netušíš. Toto je tvoja chvíľa, Ruby. Už sa viac nebudem schovávať. Stará mama, áno. Nauč ma používať schopnosti. Kamufláž, super rýchlosť, prnenie. Uvidíme, čo v tebe je. Mám laserový zrak? Áno, a vie narobiť škody. Si len malá, hlúpa pubožka. A ja som úžasná morská víla. Klop, klop! Aj keď je úloha ťažká, kraken nezaváha a vždy príde na pomoc. Je na čase začať vo veľkom!